Čaute ľudia, moje meno je Exploited a vítam vás už zase. Čaute ľudia, moje meno je Exploited a moje meno je Moma. Nechaj ma ťa predstaviť. Nenechám. Čaute ľudia, moje meno je Exploited a vítam. A moje meno je Moma. Čaute ľudia, moje meno je Exploited a moje meno je Moma. a vítame vás u ďalšieho spoločného videa. Po úspechu minulého 1, 2, 3 tagu sme sa rozhodli, že natočíme ďalšie video, v ktorom si budeme klásť otázky a toto sa stane, pokiaľ jeden z nás bude odpovedať špatne. Ale to bude šľahačka. No áno, to by ste mohli pochopiť z týchto tu šľahačiek na tom stole. Ja len tak pre istotu. OK, pripravme si šľahačky. Kámo, na to ide tebe. Videl si ten pohyb? Videl si ten pohyb? Videl, kámo. Really? Mama má šľahačku pripravenú a to znamená, že mi bude čítať prvú otázku. Moja... Momine zvukové efekty. Moja... Koniec. Moja prvá otázka na teba je pomerne jednoduchá a je ňou, aká je moja najneobľúbenejšia farba, ktorú úplne najviac nenávidím. Ktorú nenávidíš? Aha. Oranžová. Damn. Nie, kámo, zle. Je to horčicová a už som ti hovorila, že aj Matúšovi, že nenávidím jeho také horčicové gate, jeho horčicovú bundu. Toto ti to svedčí. Ďakujem. Moja otázka na teba je, Moma. Chyť si tanier. Ďakujem, sama si to chcela. Moja prvá otázka na teba je, vymenuj mená 3 mojich kamarátov. Jednoduché. Čo rátaš? Do čoho rátaš? Aha, nerátaš. 3 mená mojich kamarátov. Okay. To je jedna. OK, toto hovoríš, aby si to zdržala, že? A úplne to zdržuje. Dobre, hovor. Je to Matúš. Áno. Je to Kubo. Áno. Musí to byť chalan? Áno. Nie. Áno. Je to Kubo. Mohla si toto? Hej, všetko to je tam, pozri sa. Tebe je. Nechceme niečo na ruky? Rukavice. Oh. Stav zatiaľ 0-0. Pýtaj sa ma. Ako Áno. sa volá moje prvé video? Jejo! Vianočný giveaway. Nie. Neviem. December favorite. Oh my god, vedel som, že to je niečo s decembrom. Si trochu špinavý. Ukáž tu? Už je to v pohode? Hej! Ach jaj. Zaspievaj mi. Nie! Ja nespievam. Zaspievaj minimálne. Ty si zjadrobe. No! OK. Zaspievaj minimálne jednu pesničku, ktorú som si sám pospieval v tomto týždni. Láska, necestuj tým vlakom. Láska. Necestuj tým vlakom. No, to bolo dobré. Ja si musím osprchovať. Teraz, v decembri, koncom decembra, alebo vlastne niekedy začiatkom januára, whatever, som oslavovala výročie blogu. Koľkaté? 4. 3, že? Hej. Jedna z detstva. Pokiaľ si vysledoval moje staré videá, tak to musíš vedieť. Ako sa volá plišák, ktorý som mal úplne od detstva? Nie, prosím. 3. No dobre, 2, daj. 1. Bože, ježiš. A volal sa Eik. A vy z vás, ktorí ste to vedeli, úplne high five, kamo. To by som fakt nevedela. Utri mi to z očí. Trochu make-upu, ale dobre. Koľko odoberateľov momentálne mám? Čo držíš ten tanier, na čo sa hráš? 83 400. Ne! Koľko? 82 000 aj nejakých 900 asi. Ježiš, o 500 som sa pomýlil, tak to je dobré, nie? Nasledujúca otázka je dosť o pozornosti. Akej farby sú moje 2 úteráky?
Modrá a zelená. Modrý má Matúš, ja mám biely a zelený. To bolo tak nastračené v tej kúpeľni, modrý a zelený. Konečne je jasné, že jeden z nich bude Matúšov. Aj keď nepopieram, sem tam si do neho utriem ruky. Proste, ja nevidím. Utri mi tie oči, prosím. Počkaj. Koľko fotiek? Né. Koľko fotiek som ti dala na Vianoce? 50. Som sa bál, že mi povieš, koľko fotiek mám nafotených v iPhone. Ja úplne kurva, by asi 17 000. Ježiš. 20. Mama mi dala úplne najkrajší vianočný darček, dala mi našu story od toho, ako sme sa spoznali až po ten moment na 50 fotografiách z nášho života. Láska, necestuj s tým vlakom, dám si rošok s makom. Moja otázka. Koľko nábojov má moja nerv zbraň? 4. 3. Takéto základné veci. Dneska som to do nej strieľal. Dneska som to do teba strieľal a ty si nezapamätáš, koľko nábojov som tam dal. To vyzerá, keď ma chlpá tú hruď a... Bože, mama. OK, moja posledná otázka. Je... Maminé zvukové efekty. Koniec. Takže moja posledná otázka na teba je... Koľkatého? Koľkatého? No, to začína dosť dobre, kde keď nikdy nešiel. Sme si dali svoju prvú pusu. 27. júna. Čo? Ja? Hej! Septembra! Si povedal júna! To sme sa ešte nepoznali! Ja som kokot. Ja som si pomýlil mesiace. OK, a posledná, ja mám takú dosť hardcore. Zacituj minimálne jeden citát z knihy, ktorú som ti požičal. Počkaj, na to musí mať čas trošku, prestaň. Stačí ti 5 sekúnd? Vo vzduchu visí ešte jeden vzduch, takže je to zachránené. To bolo dosť zle. To bolo dosť zle. Ako mal byť správny ten citát? Pamätaj, že vo vzduchu visí ešte ďalší vzduch ako záložný zdroj, keď budeš potrebovať kyslík. Vôbec som nepovedala to isté. Vo vzduchu visí ešte jeden vzduch, takže je to zachránené. OK, dosť sa to podobalo. Nemal som ti tam tú šláčku dať. Prepáč, mrzí ma to. Tak dámy a páni, to bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like. Ak sa vám toto video nepáčilo, nezabudnite si nasrať. A lúči sa s vami Moma A Explo. Majte sa Fantasticky. To sme netrafili. Ide si YouTube. Ide si YouTube. Exploiter. Počkaj, ja sa musím nejak akože som cute.